Druhá časť Titaniku. No, už je neskoro, idem už znova kormidlovať. O nie! Čo sa deje? Nemáme dosť uhlia. Uhlie sa nesie. O, ďakujeme. Dobre, jedno uhlie už horí. 11. apríl, konečne. Toto je ale dobré. Hej, poďme dopredu. OK, poďme. Dneska je more také kľudné. Dneska je taký kľudný oceán, že? Áno. Dneska je taký divný deň. Čo budeme robiť? Neviem. Poďme sa pozrieť, jak im to ide v kotolni. Môžeme. Ide vám to dobre? Áno, ide. Všetko na prostom poriadku. Dostali sme novú dávku uhlia. Ale motor bude treba viac. Nové uhlie sa páli. Dobre, donesie sa viac. Je tu viac. No, takže už asi viete, kde čo je. Raňajky sú hotové. Už sú raňajky. Prečo je tak kuchárka taká zakoktaná? Čo ja viem. Jam špagety. Poďte si dať. Chutné. Zatiaľ, čo tretia trieda si varí sama. Čo si dneska urobíme? Asi vajíčka. Rozpijeme vajíčka, nasypeme soľ, bude k tomu lyžička, bude to super. Ešte opiecť. Jaké dobré. Chutné. Čo sa deje? SOS? Pane, dostali sme od Karpatie oznámenie, že sú na blízku ľadovce. OK, pošlite, že budeme si dávať pozor. Pohľad z Karpatia. Titanic nám vyhlásil, že už si ich všimol, že bude opatrný. Dobre. Už nič neodpisujte. Rozkaz! Čo tu ešte dneska budeme robiť? Tak sa mi rozpadá kabínka. Čo to sa tu deje? Máme ísť rýchlejšie. Dobre, idem rýchlejšie. Ale ten motor... Nie, zase nie. No, dobre, konečne. Titanic išiel ďalej.